Po získaní slovenského pohára a prípravnom zápase s pólistami nemeckého Plauenu otvorili pólisti znova novú sezónu v Komárne. Domáci neboli nováčanom rovnocenným súperom a vo vlastnom bazéne prehrali vysoko 22-6. Aj druhý súper, Žraloci Žilina, neprišli v sobotu 29. októbra do Novák ako favoriti. Domáci tréner Petr Tkáč nechal odpočívať viacerých hráčov, ale na výsledku to poznať nebolo. Hostia sa až za stavu 4-0 tešili z gólu. Nováky poľavili až v druhom polčase, keď viedli už 10-1. Jedným z tých, ktorí odpočívali, bol aj kapitán Michal Gogola. Čo dá takému týmu, ako ste vy, takýto zápas? Každý ligový zápas nám dá veľa, to nie je, že čo nám dá, tí chalani sú mladí, tam je, zase sme nejakých dvoch, troch mladých posunuli, to sú, ono to vyzerá síce, že to je suverejné, ale aj tí už, čo minulý rok hrávali, Furman, Úradník, stále 16-17 ročné deti, takže to by som tak netvrdil, my každý zápas hráme preto, aby sme ho hrali. To mužstvo nie je momentálne tak silné, že mohli hrať európske súťaže, čo boli, kde sme sa nedrovne neprihlasili, čiže my každý zápas berieme ako dobrú prípravu, hlavne na tie zápasy proti Hornets, Bratislave, Modrým drakom, ale každý zápas dá niečo tým deťom. Ja nehrám preto, lebo mám dvoch reprezentačných brankárov, Jaru Uhledník, nominovaný do seniorskej reprezentácie, Dano Veterník takisto, tak ja som rád, že viac menej už sa snažím pomáhať im a zase nepoviem, hej, tie zápasy Hornets a play-off a také ešte odohrám, ale tieto zápasy sme sa s trénerom rozprávali, že budú hlavne oni hrať, tak ako aj hráči, že Nižu hral chvíľku, náš center má problémy s ramenom, preto nehrá, takže hrajú hlavne títo mladí chlapci. A mládež hrala dobre, veď napriek veku sú to už skúsení hráči, majstri Slovenska vo viacerých kategóriách. Sobotnejší zápas vyhrali Nováky 15-3 a fanúšikovia sa určite tešia na súboj 12. novembra o 15. hodine s košickými Hornets, súperom z prvej štvorky.